Čaute ľudia, dneska točím prvé video na YouTube a budeme ukazovať môj šatník a môjho brata šatník. Takže ďalšie Jordany, čo mám Jordan jednotky midi. Sú to nejaké z cedulku, take fligy. Sú to také, že značky tu majú vyrysované. A také pekné zlaté, to je taká dobrá veľmi dobrá látka. Takže odporúčam, už ich mám mesiac a aha, vyzerajú, je čisto nové. Takže ďalšie tenisky, čo tu mám, aha, hent je 130. Tieto sú 180. Boli v takej umývárke, kde umývajú tenisky. Tie sú 180. Takže ďalšie tenisky, čo mám Jordan 3. Nie trojky. 11, alebo neviem, aké sú to. No, trojky tuším asi. Sú to, neviem aké, ale sú to také plišové. A toto sa tam dá robiť. Ticho, Paťo. Není to tam a toto je. A môže sa tieto guličky tak zasúvať a teda. Takže tie 140 eur. Čakaj. Takže ďalšie, čo tu mám, sú vyvýšené danky. Oni sa volajú tak, neviem, tak divno, ale sú to vyvýšené danky. Proste vyvýšené. Veľmi odporúčam, sú pohodlné, všetkomu sa dajú zladiť. Ďalšie tenisky, čo tu mám, to si ja robím sám vlastnoručne s mojimi fixkami. Ale toto musím celé umyť, lebo sa to tak rozpukáva, neviem, či to je vidno. Toto už umývam. Ale inak toto všetko, čo je modro-fialovo, som ja spravila. Aj toto. Aj toto. Aj toto. Aj toto čierno aj som spravila. Len toto musím umyť. Táto teniska už je spravená. Takže. Inak boli celé biele, volali sa Military Whitey, ale keď ja som ich spravil, tak sa volajú Military Whitey Smilo, lebo je tu smajlík. Toto už som umýl, vidíte, bolo to rúžové. Celý som od farby. No a toto sú také. To som ja všetko spravil. Takže Jordan 4 Military White Smilo, to je moja ako Military White sa normálne nebavila, ale to Smilo som pridal. Takže tie odhaduje na 280. A dáme tak 250. Neviem, 280 vám. Alebo 260 odhadom. Takže Paťo chodí zaniesť. Vidíte, aj toto je spravené. No. A potom tu mám jedinečný kus. Paťo, aké som ešte neukazoval? Všetky. Ne, aj tie som ukazoval. Ukazoval som vyvýšené dánky. Potom tu máme jedinečný pár tenisiek. A to sú Trevisy. Mám ich poškodené, to som dostal od tenisa, veľmi dobrého človeka. Som rád, že som ho ako spoznal. Prvýkrát, keď som sa s ním uvidel, tak sme hrali futbal. Neprihrával moc, ale má 18 rokov a tak nek sa dostane poriadne do života a nemu to vydrží z frajerku. To som od neho dostal za all-fighty. Ako okuláre s takými bublinami vyrysovanými. Takže tu sú Trevisy.
To je ako normálne, že... Nič to vidíte, Cactus Jack, tuto, aha. A normálne vyzerajú porádne, jak čisto nové sú, len vnútrášok je trošku dojebaný. No, Paťo, chod to zaniesť. Potom tu máme Paťové Jordany. Neviem, aké sú to, ale sú asi pohodlné. Jordan jednotky sú to. Toto sú nie Jordan jednotky, toto sú. Aha. Ešte ďalšie má. Ale už ich má dlho, lebo sa mu toto odpodáva. Ale čo povíš, koľko bodov? Koľko stá? Tak 90 eur? 140. Nie. Sú pohodlné. Odporúčaš deťom. Odporúča deťom. Takže takéto zalepovacie. Dobre, sú pohodlné. No. A teraz chod ty na to. Počujte, čo? Tuto má Jordany. Jednotky midi. Oni sú také chlpaté. Vidíte? Oni sú takéto. Aha, počujete? Aha, vidíte? Také oni... Vidíte, ne? Čakaj, Oni sú chlpaté. Však áno, stále ešte natáčam. môj Jordan je však od teba. No, Paťovi som dal môj starý Jordan 4 od Antálky. To som používal na skákanie kolobežky, ale mám takéto. Mám šoličo ešte, Louis Vuitton a takéto byliny. Toto zanies, Paťo. Tento dá jediné tam. Iba to je. Potom tu má tento Jordan 4, ale to som mu ja dal. Vidíte? Vidíte? No, ako nevyzerajú zle, keď sú od Antálky, sú z Rakúska, že vraj donesené. Tak to vyzerajú zvnútra. Nemá to žiadny backtap. Normálna teniska v pohode. Teniska jak teniska proste. Ale vidíte, toto už odpodáva. Uka. Toto som odpovedal. Takže Jordan 4. Počkať, hente stáli tie Jordany 10. Áno. Takže tieto sa 20 €. To sú od Antálky. Je tam tiež všetky. Dobre. No a teraz vám ukážem tričko. Toto tričko je za 2 €. Za 3 € zo Sheinu. No, z Genesis. S Romanom Rácom sme to kupovali. To stálo 2 €. Počkať, trička. Tenisky. Trička. 3 €. Čo je ešte? Však dobre. Potom tu máme takúto súpravičku od detka Ivana. Nikeovicu, šmakocinu. Stála okolo 80 €. Tieto kráťa sa mi Ivan nekúpil. Dedo Ivan ti ich kúpil? Nekúpil tieto. Kúpil. Kúpil? Áno, kúpil. Nepamätám si. Dajme 80 €. No. Moja stála... Nie, tvoja stála tak 65. 65. Moja stála tak 90. Len taká tá Nikeovica. To nebudem ukazovať, to mám len tam. Páčo, dones taký mech, kde mám ja veci. Ja Taký pootvorený. neviem, kde je. 90i. Idem sa to pozrieť. Mám Louis Vuitton obrus
ten stojí tak, nie z dovolenky, tak 30 eur stál, 40, potom mám, no, nemôžem zabudnúť. Mám Off-White od kamaráta, jak sa volá? Od koho si to dostal? To som od kamaráta dostal za Jordan jednotky Chicaga, to boli z dovolenky. No proste som to dostal, je to Off-White, pravý. Je to Off-White, to má wheel 5400, Wake Securities, Securing, neviem po anglicky, tak ospravedlňujem sa. Proste takýto, môžeš si to šelika závesiť na kapsáče, ja to používam. Potom mám šelijaké debilinky, s kamarátom Maxom sme to dostali za prácu v takom obchode pri Lidli. Za to, že no, akciu sme dostali ešte k tomu ponožky Travis Scotty za 5 eur a toto sme dostali zadarma. To je taká kľúčenka Travis Scott. Potom toto sme kupovali s Patrikom. Ešte sú tu Taký sneaker. Jordany. Jordan 4, military. Nie. Proste Jordan 4. Zabudol som meno, tak sa ospravedlňujem. Potom mám takúto. Ne. Potom mám takéto okuliare. Vyzerajú to jak klinci zabudané. A sú dobré. Pre mňa to vyzerajú jak cigánske. Potom tu mám takúto kabelku. Jordan. Neviem, odhadom to Off-White stojí 50 eur. No, 30 eur. Po 25 nech aj 50 ide. Tak dajme 30. 30 kabelka 50. Ne, 40. 40 Treviska, tá kľúčenka 6,90. Jordan 4 4,90. Idem ešte niečo také 4,90. Ideme. No, to si stereo. Musím sa ostriať to, ale... Pozdravujem Irfana, keby náhodou kúkal to video. Mám potom lízička, to sme s Markom Kokým kupovali. To sú očinanca proste, ale podobá sa to. Potom mám zo Simseho, podobá sa to ako, ale takéto za 9,90. Dík, čo mám. Dobrá pičovina, že? Dobrá, že? To nevoní. Čo to ja som kúpil? Blesk. Jak rýchle sex. Blesk. Rýchle sex. To má pies, to má aj pesk. Táto nerozhaduj. Čo je dobré. Ale to mám ja veci. Sťahovali sme sa tak ako ospravedlňujem sa, ale nemám čas na to upratať. Na to hnechu. Mám tričko. Drží ju tak normálne. Tu mám ten Louis Vuitton. Takto. Toto je taká moja riflovečka. Taká sneakers. Lebo to je ako sneaker oblečenie. Potom tu mám, ukáž do videa. Potom tu mám takúto mikču. No. Ukáž toto. Tepláky. To sú normálne tepláky. To je také sneaker, lebo je veľká.
Toto ukáž do videa. Potom ti oko nebudem ukazovať, čak to je normálna vec. AFA Industries, pekne tepláky od deda. Aha. Aj toto? Áno. Toto je HIG. Asi to je... Je mi veľké. Takéto. Stopnem video.